Polícia tvrdí, že Sme rodina, respektíve jej nominanti v silových zložkách, pomáhali bývalému šéfovi SIS vysekať sa z korupčnej kauzy. Dnes vyšetrovateľ opäť navrhuje jeho obžalobu a celý spis už poslal úradu špeciálnej prokuratúry. Otázne je, či polícia nekoná nepremyslene a neprimerane. Po jej okázalých zatýkacích manévroch je totiž výsledok taký, že všetci zadržaní sú už na slobode, niektorí dokonca aj bez obvinení. Snažili sa v Sme rodina pomôcť Vladimirovi Pčolinskému aj pomocou tajnej služby. Prečo nám polícia sľubovala rozuzlenie, keď žiadne neprišlo? Opýtam sa Milana Krajniaka a Juraja Šeligu. Dobrý večer, vítajte pri Téme dňa. Poslancom sa ani na štvrtý pokus nepodarilo otvoriť mimoriadnu schôdzu. Dnes ich v pléne bolo ešte menej ako včera. Smer chcel, aby parlament konštatoval, že po zásahu NAKA sa prehlbila ústavná a bezpečnostná kríza a aby premiér odvolal policajného prezidenta. Podľa Sasky, Oľano a demokratov Robert Fico len vytvára chaos a bojí sa o svoju beztrestnosť. Aj keď sa mimoriadnu schôdzu ani na 4-krát nepodarilo otvoriť, politické body si pripísal Robert Fico. Organizoval tlačové konferencie, hromžil a upozorňoval. Cieľom už tradične. Hamran, Odor, Čaputová. Prezidentka Slovenskej republiky, pani Čaputová a predseda vlády v demisii, pán Odor, sa postavili na stranu zločinu. Postavili sa na stranu ľudí, ktorí sú podozriví z najzávažnejšej trestnej činnosti. Zrazu vy nemáte pod kontrolou veci. Zrazu vy nemáte svojho policajného prezidenta, vy nemáte svojho šéfa NAKY, vy nemáte svojho šéfa Sisky. Tak tu zaveďme anarchiu rovno, však tu dajme si tu na, spravme tu na tohto policajný štát, nech si tu na policia sama nájde svojho prezidenta a proste nech zatvárajú, ak chcú. Vyšetrovatelia sa budú bať obviniť, prokurátori dozorovať, lebo všetci skončia v base. Dnes každý, kto sa postaví na stranu proti zločincom, ktorých kryje Hamran, Odor, Čaputová, Matovič, je nepriateľom. Ich jediný cieľ je zastaviť všetky vyšetrovania. A preto sú ochotní sa spojiť s čertom diablom. No ale keď sa deje taký veľký prevrat, ja úplne nerozumiem, prečo neprišli všetci do roboty. Z vašich 11 poslancov 5 neboli v robote. Klamete, traja. 5 neboli v robote. Pozrite si, traja. Pozrite si štatistiku. Pán Peter Žika, Denisa Saková a pán Ferenčák. Erik Tomáš tam nebol. Erik Tomáš tam nebol, pán Šutejšto. A zase skáčete do reči. Ešte niektorí bývalí koaliční partneri, ktorí hovoria, že nebudú sa zúčastňovať na kampani pána Fica a preto neotvoria schôdzu, ale každý deň majú tu na tlačovku a každý deň si robia videa k tomuto, presne k tomuto. Sme rodina si je vedomá, že pôvodne nominovala šéfa Sisky. Retorika Borisa Kollára je v mnohom podobná retorike Roberta Fica. Teraz, keď sme počuli tie správy, že majú ešte zasiahnuť na prokuratúre, tak ja vám poviem, čo sa môže stať týmto konaním. To je rozvrat bezpečnostných zložiek štátu a rozvrat štátu ako takého. Oľano chce v dohľadnej dobe zvolať parlamentný výbor na kontrolu SIS. A tam sa budeme konkrétne pýtať na to, ako je možné, že Slovenská informačná služba bola zneužívaná na takéto vyrábanie fiktívnych správ, ktoré potom chodí do parlamentu. Sisku po odvolaní Aláča budú viesť námestníci. Od politikov, ale pokoj mať nebudú. Viem, že jeden z tých námestníkov je nominant z Trnavy pána Matoviča. Ak to bude on, ja mám vážne obavy o tom, že budú unikať rôzne informácie z Slovenskej informačnej služby. Pán Šipoš. Samozrejme, že to nie je pravda. Parlament v tomto zložení sa stretne minimálne ešte dvakrát. 1. septembra na slávnostnej schôdzi a potom 7. septembra, kde budú musieť poslanci prerokovať vládne návrhy v skrátenom legislatívnom konaní. Braňo Král, Teatri. Dámy a páni, našimi hostiami dnes večer sú páni Milan Krajniak a Juraj Šeliga. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. My vám ďakujeme, páni, za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Hodnotenie priebežných výsledkov akcie rozuzlenie je zatiaľ pomerne rozpačité. Nie sú tam nejaké jednoznačné závery. Najmä ak zoberieme do úvahy závažnosť tvrdení polície. Ja som to uhovoril na začiatku. Sú to naozaj vážne obvinenia, že teda v prospech Vladimíra Pčolinského mala konať tajná služba, Národný bezpečnostný úrad a tak ďalej. Súhlasíte s tým, pán Krajniak, že zatiaľ ide o najväčšiu kauzu predvolebného obdobia? Myslím si, že ide o najväčší zásah do predvolebnej kampane a pokusu ovplyvniť budúci výsledok volieb. Pozrite sa, nikto z nás nepochybuje, že... Polícia sa snaží ovplyvniť výsledok volieb, rozumiem tomu správne, čo ste teraz povedali. Áno, no takto. Okay. Určite ovplyvňuje týmto výsledok volieb. Aké sú jej motívy, to nech si zodpovedajú oni.
Pozrite sa, nikto z nás nepochybuje, že do roku 2020 do volieb pôsobila v polícii a popri polícii skupina ľudí, ktorí si ohýbali zákon podľa vlastného uváženia, podľa toho, ako im vyhovovalo. Ja sám, Boris Kollár, Peter Pčolinský, Vladimír Pčolinský chodíme dodnes vypovedať na NAKU ako poškodení v tých kauzách, kde sme boli nelegálne sledovaní, lustrovaní, kde boli voči nám vyrábané falošné spisy, obvinenia a tak ďalej. Pán Kočner sa v tréme v komunikácii s pánom Bodorom vyjadrili jasne, že proste Boris Kollár nesmie byť pripustený do volieba, že musí byť zavretý. Problém je v tom, že nespravodlivosť nemôžete riešiť ďalšou nespravodlivosťou. A ste presvedčení o tom, že to, čo sa momentálne deje, je nespravodlivé, lebo ide o vašich nominantov? Nechajte ma dopovedať. Ale kde našich nominantov? Naši nominanti v SIS začali mať problém až vtedy, keď odoslali zákonným príjemcom spravodajské informácie legálne získané so súhlasom súdu, napríklad od posluchy o tom, že v tom okolí tých tzv. Čurilovcov, tých elitných vyšetrovateľov, sa manipulujú svedkovia. Mimochodom, to sa potvrdilo. Jeden z tých svedkov sa už priznal, že klamal pri svojej výpovedi pred políciou, neviem, či aj pred súdom. A to, čo je dôležité a to, čo by si ľudia mali podľa mňa uvedomiť, je, že pokiaľ si tu budú vybavovať účty dve skupinky policajtov, jedna blízka Smeru, druhá blízka Progresívnemu Slovensku, tak v tejto krajine nebude platiť zákon, pretože iba budeme roztlieskávať. Jedni budú fandiť tej s tým svojim, ako na futbale, druhí budú fandiť tým svojim, fasa to robia, porušujú zákon. Ako ste sa dopracovali k týmto dvom skupinám, keď Smer je momentálne v opozícii, Progresívne Slovensko, no, tak ja vám to... vy ste mali svojich nominantov v bezpečnostných zložkách. Ja vám to veľmi jednoducho, a to je veľmi jednoduché. To znamená, vieme, že tu fungovala nejaká skupinka, nazvime to nitrianska v polícii. Tá sa vyšetruje. To je v poriadku, nech sa vyšetruje. Ak im niečo už dokážu... Už ten vplyv nemá. Ak im... No však áno, no. Ale tá skupinka v polícii pôsobila... A teraz pôsobila, Progresívne Slovensko? No, samozrejme, tak... samozrejme, to je okay. Veľmi jednoduché. Pozrite sa. Toto je fotografia spred volieb 2020, kde vidíte pána Hamrana s vtedajším lídrom Progresívneho Slovenska a koalícia PS spolu pánom Trubanom. No a čo keď táto fotografia, keď táto fotografia vyšla von, tak pán Šimečka začal klamať a vyhovárať sa, že pán Hamran išiel iba na ich mítingu v Komárne okolo. Problém je v tom, že klamať sa nemá pán Šimečka. Vaša koalícia PS spolu ponúkla pánovi Hamranovi ministra vnútra. Nominantom, alebo tým, koho nominoval do funkcie policajného prezidenta pána Hamrana, je pán Spišiak. Pán Spišiak je kandidát na ministra vnútra Progresívneho Slovenska. Dobre, takže toto teraz a ja si myslím, že na Slovensku bude rozvrat v bezpečnostných zložkách dovtedy, pokiaľ si dve policajné skupinky budú navzájom vybavovať účty. To znamená, a Slovenská informačná služba si iba plní svoju funkciu. Rozumel. Podľa vás je tu smerácka skupinka policajtov, ano, a skupinka policajtov Progresívneho Slovenska a vy ste len nevinné obete, ktoré sa ocitli niekde medzi dvoma mŕtvymi kameňmi. Ale veď ja som bol stíhaný a naháňaný, nelegálne sledovaný, nelegálne lustrovaný, nelegálne odpočúvaný teraz na túto kauzu, za policia... smerackej skupinky. Okay. A naši nominanti v SIS sa dopustili iba takého zločinu, že predložili zákonným príjemcom, polícii, ministerstvu, prezidentke, predsedovi vlády informácie o tom, že sa manipulujú výpovede v trestných konaniach, ktoré sa teraz vedú. To vyšetrovanie, čo sa týka vyšetrovateľov Čurilovcov, sa by malo skončiť tiež v nejakom krátkom čase, takže sa dozvieme potom ten definitívny výsledok. Pán Šeliga, rovnaký priestor pre vás. A prečo nevidíme pri tak závažných rozhodnutiach niekoho s putami na rukách, tak ako to bolo mimochodom zvykom na začiatku tohto volebného obdobia, alebo za mrežami? Ja začnem tým, čo povedal pán Krajniak, čo sa tu dialo pred rokom 2020. Rovnako my s kolegami, ktorí sme boli občianskí aktivisti, sme boli obviňovaní z vlastizrady, ťahaní na políciu. A Robert Fico o nás hovoril veci, že organizujeme štátny prevrat. Tá retorika sa dnes opakuje. Najprv to bol štátny prevrat, teraz už je to zrazu po dvoch dňoch policajný prevrat. A to, čo sa pýtate, že prečo nevidíme niekoho v putách, tak videli sme niektorých ľudí v putách. Napríklad pán špeciálny prokurátor Kováčik bol právoplatne odsúdený. Myslím, v tejto kauze, pán Šeliga? A v tejto kauze ja tu nebudem robiť sudcu ani prokurátora. Trochu obdivujem pána bývalého ministra poslanca Krajňaka, s akou vervou vie už dnes povedať, že všetko, čo sa deje, všetky tie vyšetrovania, ktoré dnes prebiehajú, že sú nezákonné. Pretože tu je nastavená optika, ktorú ponúka Robert Fico. A šťastí aj hnutie Sme rodina o tom dnes hovorilo na svojej tlačovej konferencii. Zásah policajtov voči príslušníkom Slovenskej informačnej služby alebo ďalším
je proste vojna v polícii, je to, ako pán minister bývalý hovoril, skupinky policajtov si vybajú nejaké veci. OK, to je jeden z argumentov, ale skúsme prijať druhý pohľad. Čo ak je pravda to, čo hovoria v tých uzneseniach o obvinení tí policajti? No, čo ak je ten problém mimoriadne vážny? No, ak by to bola vážny? Pravda, pán Šeliga, preto sa pýtam na tomu, to, prečo by sme nemali už v tejto situácii, ak je to pravda, vidieť niekoho stíhaného trošku vážnejším spôsobom, a nie, že teda vypočutého a prepusteného, no, vyšetrovaného na slobodu, respektíve úplne bez obvinenia pusteného. Rád sa k tomu dostanem. Sú postupy, ktoré sú ustanovené v zákone, o tých rozhoduje polícia, prokuratúra alebo súd. Ale keď sa pýtate, prečo to ide teraz, tak potom sa pýtajme, prečo to nemohlo byť skôr. A tá odpoveď je v tom, že v auguste 2021 generálna prokuratúra, pán Žilinka a pán Kandera, vydali protizákonne paragraf 363 v súvislosti s podozreniami z manipulácie vyšetrovaní na policajnej inšpekcii. No a potom, nepočkajte. No a potom konštatoval to ústavný súd. Tá záležitosť sa presunula na Stredné Slovensko, kde do toho vstúpil nový vyšetrovateľ. Toto všetko a už je prekonané. Nemusíme sa tam hovorí aj vrácať. Polícia, že toto oddialilo celé tie vyšetrovania o XX mesiacov. To je v poriadku, ale ja som sa nepýtal, prečo teraz. Ale ja som sa pýtal, prečo takýmto spôsobom, ak polícia nabehne do naozaj úradov tajnej služby Národného bezpečnostného úradu, zatkne bývalých vyšetrovateľov policajnej inšpekcie a potom ich prepustí na slobodu. Či tam sme naozaj nemali očakávať pri takto závažných obvineniach? A dobre, pripúšťam, že ak je to pravda, no ale ak je to pravda, prečo potom niekto nie je za mrežami, prečo niekto nesedí a nie je vážnejšie stíhaný. Ale o tom nebudem rozhodovať ja. Ja sa nebudem stavať do pozície... ja sa nebudem stavať do pozície Roberta Fica, ktorý hovorí, že je štátny prevrat. Ja hovorím jednu vec. Polícia, prokuratúra a súdy majú svoje právomoci a majú svoje kontrolné mechanizmy. A vy máte otvorené zdroje a nesúhlasím, viete si vypočuť všetky informácie. Pán redaktor, nechajte ma prosím dohovoriť. Tí dvaja vyšetrovateľia napríklad boli prepustení bez obvinenia, pretože vraj predložili svoj výsluch v rovnakej veci, ktorý bol dokonca potvrdený detektorom lži. O tom si má verejnosť čo myslieť? To je otázka presne na vyšetrovateľov, na prokurátorov a na sudcov, nie na politikov. Ja reagujem ako politik. A ako politik vám hovorím dve veci. Za prvé, že sa tu nedieje žiadny štátny prevrat. A za druhé, nesúhlasím s tým, čo hovorí pán Krajniak, že toto je pokus zo strany polície ovplyvňovať voľby. Jednoducho, vyšetrovateľ sa rozhodol, že začne konať. A je jeho zodpovednosťou v tom najsilnejšom a najpriamejšom slova zmysle, aby uniesol aj dôkazné bremena. Potom je nad ním prokurátor a nad ním je súd. Ale u nás je maľovaný obraz, že keď obviníte určitých ľudí, tak zrazu je to prevrat. Zrazu si tu vybavujú skupinky nejaké účty. Predstavte si situáciu. Ja by som chcel chvíľku počuť Juraja Šeligu, právnika. Ale ja vám toto hovorím. Ktorý mi odpovie na veľmi jednoduché otázky. Či ten výsledok z hľadiska práva považujete za adekvátny? Dnes bolo vznesené uznesenie o začatí, bolo vznesené obvinenie. Myslím, že boli podané sťažnosti. O niektorých veciach rozhoduje súd a on sa vyjadri. Ja nemám pred sebou ten spis. Ja mám informácie, ktoré máte vy, ktoré čítam z médií, ktoré prípadne sa dozviem na výbore. Ale reagujem ako politik preto, že dnes aj v Národnej rade, aj včera, aj v diskusných reláciách, zhodou okolností aj u vás tu v teatri, tu počúvam reči o tom, že tu sa deje štátny prevrat, že sa idú manipulovať voľby, že sa zasahuje do volieba podobne. Tak u nás teatri počujete preto, lebo to rozprávajú politici. Však samozrejme, ja vám na to politicky reagujem, že to je proste hlúposť. Okay. A tá hlúposť spočíva v tom, že keď sa dotknete zrazu niektorých nominantov, tak vyskakujú, ja keby ich oblial svetenou vodou. Teraz povedal, udrel pán poslanec Čeliga klinček po hlavičke. Mohol by som na to zareagovať? Nech sa páči. Teraz ste udreli klinček po hlavičke. Presne toto je problém. Nie, keď na niekoho udriete, alebo len sa krivo pozriete, tak vyskakujú a pozerajú sa, že proste sa tu deje neviem, aká skrivodlivosť. Ja si myslím, že mal by byť rovnaký meter na každý. Absolutne s vami súhlasím, pán Krajniak. A to som tvrdil vždy. Keď sa mi dialo to, mne osobne a mojej rodine, to, že tá skupinka v polícii počas vlády Smeru na mne robila, ale dobre, ja to znesiem, som vo verejnom živote, tak to má byť, ale proste rodina, dcéra, manželka, to je humus. To sa nerobí ani, to nerobili ani mafiáni. Aj som to pánovi Ficovi povedal do očí, keď sme boli spolu v jednej televíznej debate. Ale vtedy som si povedal, že ak raz budem súčasťou výkonnej moci, nikdy nedovolím, aby prišla vendeta a nikdy sa nebudem podieľať na tom, aby si niekto začal vybavovať účty s krvavými očami. A toho sme tu svedkami už 3 roky. Na základe čoho, pán Krajniak, počúvame, sme toho hneď svedkami? Hneď vám to poviem. A teraz sme svedkami toho, že zase po voľbách sa sľubuje ďalšia vendeta.
My už nebudeme v tomto štáte riešiť potraviny, problémy s bývaním, ceny energie a ďalšie veci. No tak teraz vám zacitujem. To znamená, že v normálnom štáte, kde nikto nie je nedotknuteľný, musí zniesť aj elitný vyšetrovateľ NAKA, aj elitní vyšetrovateľia Čurilovci, že v prípade, ak sú voči ním podozrenia, že sa tam manipulujú trestné konania, tak jednoducho budú vyšetrovaní. A viete, ako oni reagovali? Oni reagovali takto. Najskôr sa rozprávali o tom, že treba urobiť preventívny úder a odstaviť Santosovu a tým oblúk, teraz ktorý ich vyšetroval. Z tých odpočúvaní, ktoré áno, z legálnych odpočúvaní. Riadila inšpekcia. Zapalíme jej auto kanistrom. Len aby sme to neprepálili, aby sme neboli takí, že nakoniec skončíme ako najväčší ko 3 bodky. Poberú nám spisy a povedia, že je to účelová pomsta z našej strany. Tretí citát. Len ju treba ako keby normálne spraviť a do väzby je 3 bodky. To je to férové vyšetrovanie? Môžem na to reagovať? A ešte ďalšia, myslím si, že ďalšia vec, ktorú chcem povedať. Pýta, takže asi áno. Nie, ešte jednu vec chcem chcel dopovedať. Technicky niečo povedať, lebo ja som povedal, že pán, otázku. Dobre, že pán Šeliga udrel klinček po hlavičke. No. A každý, kto akýmkoľvek spôsobom, či to bolo NBU, Slovenská informačná služba, krajská prokuratúra, úrad inšpekčnej služby, minister vnútra Šimko naposledy, kto si dovolil zapochybovať o tom, že či tie metódy, ktoré sa používajú, či sú korektné a striktne podľa zákona, bol odstavený. Mm-hmm. Najskôr bol stíhaný Vladimír Pčolinský, potom teraz pán Alač, potom pán Konečný, pán Šimko bol odstavený. Vyšetrovací tým na inšpekcii bol rozprášený. A ja sa pýtam, že to je náhoda? Dobre. To je náhoda, že každý, kto tak nejakým spôsobom sa na to podielal. Nechme reagovať pána Šeligu, nech sa páči. To je úplne zvláštne, prvá poznámka, že celé sa to deje v súvislosti so Slovenskou informačnou službou a vyšetrovaniami Roberta Fica. Ale pán Krajniak, jedna poznámka. Nie. Jedna poznámka, ktorá je podľa mňa dôležitá, aby zaznela. Kde tam vidíte Roberta Fica? Jeho nominantov. Jeho nominantov, ktorí sú vyšetrovaní v súvislosti s Robertom Ficom. Uh-huh. Okay. Ale čo chcem, napríklad Očistec a ďalšie veci, Kálavský. A to celé, počkajte, ale ja vás nechám hovoriť, teraz nechajte prosím hovoriť vy mňa. Druhá poznámka, akýkoľvek útok na rodinu, či to je vaša rodina, alebo kohokoľvek, čo sa vám dialo, alebo by sa dialo a tieto vyjadrenia sú nepripustné. To sa proste robiť nemá. A tretia poznámka, ja beriem váš argument, že buďme férovi. Len pán Krajniak, potom jedna vec tam chýba. Prečo nepoviete aj to, že bolo brutálnym spôsobom zo strany generálnej prokuratúry zasiahnuté do vyšetrovaní, ktoré sa týkali manipulácie? Počkajte, čo? To je prvá poznámka. Že bez toho, aby bolo vznesené obvinenie komukoľvek, tam bola 363 a bolo to zastavené. Ústavný súd povedal, že to je protizákonné. Druhá poznámka, pán Krajniak. Krajský súd v Bratislave povedal, že nevidí dôvody na trestné stíhanie tzv. Čurilovcov. Nepovedal som to ja, povedal to trojčlenný senát. Prečo potom všetci nehovoríte toto? Že pozor, tu sú nejaké rozhodnutia súdu v prípade pána Pčolinského, pána Kaliňáka a ďalších. Ale pozor, tu je aj rozhodnutie krajského súdu, ktoré hovorí, že to trestné stíhanie nie je dôvodné. Ja nebudem robiť rozhodcu, kto tam má alebo nemá pravdu. Ale čo mi vadí v tom je, že tu si niekto chytí stranu a povie, títo sú moji. To robí Fico napríklad. Títo sú moji, to sú naši ľudia, musíme to jednoducho celé zastaviť. Dobre, ale tiež vás nevidím reagovať na tie výroky Čurilovcov, ja som povedal, ktoré teda boli zákonne získané. Priamo? Ja som to povedal, tie súvislosti sú nepriateľné. Sú to hnusné krčmové reči. Ale jedna vec je krčmová reč. Jedna vec je krčmová reč. A druhá vec je... Počkajte, prosím vás, neskáčte mi do reči v tomto. A druhá vec je ale, čo hovorí súd. A súd tieto reči mal. Vyjadril sa k ním, povedal, že sú proste za hranicou slušného správania, ale nie sú trestným činom. A to, čo som chcel povedať, pán Bielik, je, ak meriame rovnako, tak merajme rovnako. A to je v tom, keď o niekom povie súd, že tam nie je dôvodné trestné stíhanie, tak by to mali aj politici povedať. Pozor, toto povedal súd. Lenže tu sa hovorí, tu bola taká nahrávka, hen taká nahrávka. Fico to púšťa v jednom kuse a vytvára sa tu obraz, dobre, že tu je nejaký typ policajnej mafie, ktorá koná na objednávku. Ja toto odmietam. Odmietam toto. Pozrieť, ktorý súd a čo povedal, lebo tam ďalšia vec, ktorá je iné súdne rozhodnutie, ktoré práve na základe práve ktorého zobrali vyšetrovateľov do väzby a strávili tam 2 týždne. A potom to zrušil krajský súd a povedal, že to trestné stíhanie nie je dôvodné. No ale vravím, že jeden súd a druhý súd a dve rozhodnutia, ktoré sú platí konečné rozhodnutie súdu. Krajine, nech sa páči. Konečné rozhodnutie súdu, to ste pekne povedali, pán poslanec, opäť sa od toho odrazím. A zodpoviem aj na vašu otázku, keď ste sa pýtali, prečo tam nebola žiadosť k súdu, aby sa vyjadril k tomu, či majú byť alebo nemajú byť stíhaní. Tak
väzobne, táto veľká zločinecká skupina, kde mimochodom pán Lač sa nepozná ani s pánom Koščom, ani s pánom Kalavským. Pán Pčolinský v čase, keď tá skupina zločinecká mala pôsobiť, bol v kolúznej väzbe v Leopoldove. Absurdné, absolútne. Ja vám poviem, prečo si myslím, že nebol daný návrh na väzbu. Pretože pani prezidentka sa jasne vyjadrila, že ak by ten súd povedal, že stíhanie je nedôvodné, tak odvolá pána Hamrana. Alebo to bol pán premiér Ódor, mali spoločné vyhlásenie. Potom pán Krajniak, ako boli tí ľudia zadržaní. No, áno. Ale už uplynula, no. Lehota. Nie. To povedala vtedy, keď povedala, že bude vyvodená zodpovednosť voči pánovi Hamranovi, ak súd skonštatuje, že to stíhanie bolo nedôvodné, lebo ide o vážne veci. A teraz by som chcel pripomenúť to konečné rozhodnutie Najvyššieho súdu a Európskeho súdu pre ľudské práva. Keď pán Hamran velil tomu zásahu v Digital Parku, keď brali pána Haščáka, tak Najvyšší súd skonštatoval, to je tá konečná inštancia, že to stíhanie a celý ten zásah bol nedôvodný. A navyše Slovenská republika sa musela s hanbou za tento zásah ospravedlniť. Takže ak pán premiér potrebuje nejaký argument s konečným rozhodnutím súdu, že sa tu diali zásahy, ktoré boli absolútne nedôvodné na to, aby za pána Hamrana. Tak ten argument samozrejme má. A to, čo ja chcem povedať, je, že toto tu vidíme posledné roky. Nespravodlivosť sa nedá napraviť ďalšou nespravodlivosťou. Nie je možné, aby jedna skupinka našich ľudí bola vymenená druhou skupinkou našich ľudí, ktorí sú nedotknuteľní. Dobre, to už zákon by mal platiť pre každého a rovnaký meter by mal platiť pre každého. Neplatí. Viete prečo? Lebo Najvyšší súd nikdy nerozhodoval o vine alebo nevine pána Haščáka. Tam dal pán Žilinka 363. Rozhodoval o väzbe. A toto ste povedali, ale áno. Ale a Krajský súd v Bratislave Európsky rozhodoval pre pán Krajniak, teraz počkajte. Rozhodol, pán že sme sa museli ospravedlniť pánu Ale to nemá Haščákovi. Súvislosť s rozhodovaním o vine alebo nevine. Krajský súd v Bratislave ako nadriadený súd okresnému súdu povedal, že trestné stíhanie vyšetrovateľov nie je dôvodné. To je rovnaká inštancia, ako to bolo v prípade pána Haščáka, pretože on bol v prvom stupni súdený na špecializovanom trestnom a tam je nadriadený najvyšší. Ale pozrite. Takže hovoríte, že najvyšší súd nerozhodoval o vine. Nie, ja hovorím, ano? že tie stupne ale sú v tomto prípade... Ani ten krajský. Neviete, čo chcem... Tak buďte rovnaký meter. Povedať veľmi jasne, že to sú obidva rovnaké stupne v tomto. Že keď pri Haščákovi vám to stačí, tak by vám to malo stačiť aj pri vyšetrovateľoch. A nie, ja len žiadam rovnaký meter. No, ale nerobíte rovnaký meter. Nie, nerobíte ho. Ale samozrejme, že jednému doprajete to, že to povedal súd, ktorý bol odvolací, ktorý bol konečný. No a pri týchto chlapoch to povedal tiež nejaký konečný súd, akurát to vám nestačí. Ale pozrite, dobre, ale môžeme sa tu darmo sporiť o tom... Pán dovolíte, teraz by som trošku prevzal zase žezlo ja. Tu sa ale rozprávame o tom, či teda by bol dôvod vyvodiť nejakú zodpovednosť v prípade, že by ten prípad nedopadol dobre voči pánovi Hamranovi. Vy ste argumentovali jedným súdnym rozhodnutím v prípade vyšetrovateľov. Pán Krajniak ale hovorí, že tu je aj rozhodnutie v prípade Haščák, kde tá akcia pravdepodobne nebola primeraná, keď sme sa nakoniec museli ospravedlniť a bolo tam konštatovanie viacerých súdnych inštancií. Takže ak hľadáte argument na to, ja aby, o tom, aby že či pán Hamran... Či trestné stíhanie je dôvodné, alebo nie je dôvodné, to bola moja argumentácia o tom, akým spôsobom prebieha policajný zásah. Samozrejme, tam má, či je to pán Haščák, či sú to páni Čurilovci, ako sa pracovne nazývajú, alebo ďalší, majú všetky inštancie na to, aby sa bránili. Len ale tá moja pointa, prepáčte mi... Ale chcete hovoriť ako politik. To znamená, za to, že sme sa museli ospravedlniť Haščákovi, má niekto vôbec niesť nejakú zodpovednosť, alebo sme sa jednoducho ospravedlnili. My sa všetci máme cítiť trápne ako občania Slovenskej republiky a politici keby ste ma nechali dohovoriť. Ja vám hovorím to, že sú tu inštitúcie, ktoré o tom rozhodujú. A tie inštitúcie za to nesú zodpovednosť. Uh-huh. A čo sa týka toho dvojakého metra, o ktorom hovorí pán Krajniak, tak hovorím, že on ho aplikuje ako prvý. Pretože jedným prizná právo a povie, tu rozhodol súd tak a tak. A keď rozhodol rovnaký súd, myslím v rovnakej inštancii o iných, tak už hovorí, to nie. Nie. Ale dobre, toto je právnická debata v niečom, ktorá sa prelína s politikou. Nie, to nie je právnická debata. Ale ja úplne, debata. Pán Krajniak, teraz prepáčte, ja úplne nerozumiem, aký obraz vy tu kreslíte. Lebo že to, čo sa mne tu zdá, že tu je nejaký komplot, ktorý sa spikol proti všetkým? Nie, mne sa zdá, že tak, ako sa odtrhla od zákona a od kontroly, civilnej kontroly, policajná skupinka počas vlády Smeru a ľudia si tam vybavovali účty so svojimi oponentami, prípadne získavali prospech,
špehovali opozíciu a tak ďalej, tak rovnako možno, keď Čurilovci prišli a začali vyšetrovať tú predchádzajúcu policajnú skupinku, možno mali dobré úmysly. Ale zrazu zistili, že to, čo im prechádzalo u tých hrubokrkých mafiánov, tie metódy práce, jednoducho tuto už používať nemôžu. Narazili, mali dôkaznú núdzu a začali ohýbať zákon. To si myslíte? Nie. Tak ja som vám zacitoval, ako sa tí vyšetrovatelia bavia. Však to sú krčmové reči, že inšpekcia má kontrolovať NAKU. Na to je inšpekcia zriadená. A keď zistili, že tá inšpekcia ich vyšetruje, tak oni, ako to riešili? Podpalíme tej vyšetrovateľke auto. Nechajte ma dopovedať, pán poslanec. Nechajte ma teraz dopovedať, lebo to je dôležité. To znamená, reagovali ako mafoši. Podpalíme jej auto, jebneme ju do väzby. Takto fungujú elitní vyšetrovateľia. A teraz druhú vec, ktorú chcem ešte dopovedať a ktorá je veľmi dôležitá, že po tomto všetkom bol rozprášený ten vyšetrovací tým oblúk na inšpekcii, ktorý ich mal kontrolovať. A jeden z tých obvinených policajtov, ktorý je autorom aj niektorého z tých citátov, ktoré som tu citoval, tých nepekných, je dnes funkcionárom na inšpekcii, ktorý má vyšetrovať samého seba a svojich bývalých kolegov. Takéto metódy, keby sa udiali za vlády Smeru, tak by opozícia stala na námestiach nastúpená a hovorila o únose štátu. A to, čo hovorí Smerodina, a taká je pozícia Smerodina, že tak, ako sme protestovali proti takýmto metodám, keď sme boli v opozícii, tak protestujeme aj teraz. Už ste to spomínali. Ďakujem pekne. Ja, úplne krátko. Pán Krajniak, vy ste ochotní pripustiť to, že Slovenská informačná služba zlyhala? Že napríklad do Bosny a Hercegoviny poslali materiál, ktorý z Kaliavského robil politickú obeť? Nie, som ochotný to pripustiť. Tak potom tu je ten problém. Lebo ja som ochotný, prepáčte, teraz nechajte vy dohovoriť mňa. Ja sa tu nebudem zastávať vyšetrovateľov, ja ich nepoznám. Nie som ani policajný prezident, len hovorím, dajme im rovnaké práva, ako dávame komukoľvek inému. A ja pripúšťam, normálne to poviem aj na kameru, že tí chlapi mohli robiť zlé veci. Ale zároveň chcem mať otvorenú myseľ a pripustiť aj to, a to má vyšetriť polícia, prokuratúra a súd, že Slovenská informačná služba mohla brutálne zlyhať. Že to, z čoho sú tí ľudia obviňovaní v zmysle uznesení o začatí trestného konania a obvinenia, mohla byť pravda. Že do Bosny a Hercegoviny odišiel materiál, ktorý hovoril o Kálovskom ako politickej obeti. A práve preto posledná veta, som komunikoval dnes s pánom Šipošom, si ideme volať zástupcov Slovenskej informačnej služby na mimoriadny výbor, ktorý kontroluje SIS, aby nám tam dali tie dokumenty. Lenže ten problém tej argumentácii, pán Krajniak je, že, a ja teraz už rozumiem vašej pozícii, vy ste absolútne presvedčení, že nikto z tých ľudí, ktorí sú obvinení, neurobil nikdy nič zlé. Ja som presvedčený o tom, to že boli povedali. Účelovo obvinení preto, pretože si plnili, myslím teraz tí funkcionári SIS, že si plnili svoju zákonnú povinnosť. Dobre. Keď pán Hamram mal, prepáčte pán redaktor, naozaj teraz, to sú dôležité veci. To znamená, pán Hamram povedal, že dáva tejto zločineckej skupine za vinu to, že sa snažila navodiť dojem, to neviem, aký je trestný čin, že sa manipulovali výpovede pri trestných konaniach. To správa SIS nemusela navodzovať dojem, pretože jeden z tých svedkov sa priznal. To, že tí policajti sa bavili tak a prebehlo to tak, ako som tu citoval, to dosvedčil jeden z tých policajtov, ktorý sa priznal. Ja veľmi vítam, že zvoláte mimoriadny výbor pre kontrolu SIS. Dal som vám dostatok a dúfam, že sa ospravedlníte potom, ak zistíte, pán Krajniak, že to boli vyfabulované veci. Počkajte, za čo sa mám ospravedlniť, pán Krajniak? Vy to dnes hovoríte ako obhajca, pán Krajniak. Ja hovorím, či máte nejakú pochybnosť. Že dokážete rešpektovať nejaké pravidlá a že dokážete rešpektovať aj pravidlá tejto relácie, pán Krajniak. Keď si otočíme šachovnicu, lebo to je niekedy veľmi dobré, a pozriete sa na to z tej druhej strany, to znamená napríklad očami pána Šeligu, ktorý sa vás pýta, či ste ochotní pripustiť, že toto je pravda, to, čo tí policajti hovorili. Ste ochotní v takom prípade pripustiť aj to, že tam môže byť domnienka policajtov, že teda nie len títo páni, ktorých tam vymenovali, Peter Košč, pán Aláč, a pán Konečný a ďalší, boli v tej skupine, ale že o tom vedeli aj ďalší členovia Smerodina. Vám sa zdá, ak by ste si naozaj otočili tú šachovnicu a pozreli ste na to opačnými očami, pravdepodobne, že o tomto by ste nevedeli vy, nevedel by o tom Boris Kollár. Nemáte obavu, že práve aj takáto idea v tej polícii niekde tkvie a že aj po tejto línii idú? Nemám takú obavu. A
Ja sa vždy snažím pozerať na veci tak, že odosobniť a pozrieť sa, že aké sú fakty. Fakty sú také, že tá údajná zločinecká skupinka, ktorá mala pôsobiť, nemohla existovať. No, ako som vám už povedal, nemohla existovať, teda lebo tí ľudia sa tam ani nepoznali. Sme rodina, ste jednoducho si sadli, povedali, OK, zobrali Pčolinského, padni komu padni, veríme vyšetrovateľom, absolútne ich necháme konať voľne a my budeme čakať na výsledok. Tak to bolo? Nie, to sme si teda nepovedali, pretože keď zobrali pána Pčolinského, tak sme už vtedy povedali, a pozrite si naše slova pred 2,5 rokmi, že si myslíme, že ide o účelové obvinenie, ktoré je iba kvôli tomu vyfabulované, pretože pán Pčolinský poslal zákonným príjemcom, prezidentke, predsedovi vlády, predsedovi parlamentu, policajnému prezidentovi, ministrovi vnútra, prokurátorom a tak ďalej. Informáciu o tom, že boli krivené konania. Urobili ste tlačovku. A čo môžem ja robiť? No, máte pocit, že sedím na NAKE a vyšetrujem? Tak mali ste vplyv v Slovenskej informačnej službe. Pán Aláč je človek, ktorého si tam priviedol, váš pán Vladimír Pčolinský, dôveroval ale mu. Ale ešte raz. Nebolo to naozaj tak? Nie, ja si myslím, že podstatné je toto, že reči sa hovoria a fakty sú fakty. To znamená, myslím si, že je dobre pozrieť sa, aké sú fakty. Celá správa Slovenskej informačnej služby, ktorú teraz polícia označuje za zmanipulovanú, bola založená na legálnych informáciách získaných so súhlasom sudcu. Je to pravda, alebo to není pravda? Ak je to pravda, že to bolo na základe legálnych informácií zabezpečených so súhlasom súdu, tak čo na tom bolo zmanipulované? Rozumiem. Druhá vec. Pán poslanec Čeliga, neviem, či ste členom toho výboru na kontrolu SIS. Výborne, chvala Bohu. Tak keby som bol členom, tak si vyžiadam tie informácie zo SIS-ky, ktoré chcú. A myslím si, že im ich ukážu. Mimochodom, výbor na kontrolu činnosti NBU. Tak musia ich ukázať poslancom, pokiaľ tam bude. Však to je v poriadku. A potom si budú môcť urobiť názor. Okay. Mimochodom, výbor na kontrolu NBU, to, z čoho je teraz obvinený pán Konečný, šéf NBU, už v minulosti dostal podnet k tejto veci, zasadal a skonštatoval, že pán riaditeľ NBU neporušil zákon. To znamená, tam už to prebehlo. A napriek tomu sa robí takáto akcia. Mimochodom, no, uvidíme, to niekto verí. To niekto verí, že elitní vyšetrovatelia NAKA nie sú schopní si zistiť, že pán Aláč v čase, keď k nemu prišlo komando, bol na služobnej ceste v zahraničí a pán Konečný bol na pol roka plánovanej dovolenke v zahraničí. Tak asi nemá NAKA svojich ľudí v SIS-ke, alebo to nechceli robiť SIS-ke oficiálne. NBU? Pán Šeliga chcel reagovať. Krátko, že pozrite, pán Krajniak, vy tu obhajujete nominanta, ktorého tam dala Sme rodina. Evidentne ste to podali veľmi jasne, že mu absolútne veríte a veríte tomu, že títo ľudia všetci sú nevinní. A kreslíte tu obraz o tom, aj na úvod relácie, že toto je nejaký vstup polície do volebnej kampane. Nie vaša retorika, ale retorika pána predsedu Kolára v mnohom pripomína retoriku pána predsedu Fica, napríklad keď tu sedeli v nedeľu. A ja vám na to hovorím ako politik, nie ako prokurátor, ani ako sudca. Je nebezpečné pripúšťať to, že je tu komplot, ktorý sa spikol proti Smeru a v tomto prípade evidentne z časti Sme rodina. Nie, a všetko ja je zmanipulované. Ja lebo nech si tí policajti robia svoju robotu. A to je podľa mňa dôležité pre ľudí, že to nie je iba o polícii. Dobre. Nad nimi, prepáčte, nad nimi je prokuratúra, poriadku, nad nimi je súd. Ale to viete, že my sme dnes pred volebnej kampani. Len či už toho je príliš veľa. Ako, poznáte, a teraz tá, ale teraz, viete čo, ale že to nemám rozhodnúť. Poznáte inú krajinu, kde máme jedného policajného prezidenta mŕtvého v cele, druhého obvideného zo zneužitia právomoci verejného činiteľa, tretieho obvideného z korupcie, dvoch šéfov tajnej služby obvinených v takýchto kauzách, bývalého špeciálneho prokurátora odsúdeného na 14 rokov. Poznáte inú krajinu vo svete, kde by toho bolo takéto množstvo? Poznám krajinu, kde Milenka Mafiána sedela na úrade vlády, kde špeciálny prokurátor... Nechajte ma, furt mi skáčete do reči v tomto, kde bol špeciálny prokurátor, ktorý všetko zamietol pod koberec. No. Pozrite, ja hovorím jednu vec. Policajti, prokurátori a sudcovia majú konať na základe zákona. Ale ten zákon má platiť pre všetkých. A keď sa týka nominantov Smerodina, ale najmä nominantov Smeru,
opakujem, Smeru, tak počujem plačkanie o tom, že tu sa deje štátny prevrat. Dobre. A to odmietam. Ale lebo Slovensko je zásadový... tomto právnym štátom a sú tu súdy, ktoré o tom rozhodujú. No, keď chcete byť zásadový, tak zase v reláciách to je tak, že keď vám položím otázku, tak vy mi na ňu odpoviete. Poznáte jednu krajinu, kde takéto množstvo veľkých kauz v bezpečnostných zložkách silových... V Rumunsku sa to dialo, keď tam prebiehali očistné procesy potom, ako končila nejaká vláda. Ja som vám preto odpovedal konštatovaním toho, čo sa tu dialo. Netvárme sa, prosím vás, že tá očista, respektíve vyšetrovanie závažných korupčných kauz sa stane z večera do rána. A zopakujem to asi 15 krát. O tom ale nemajú rozhodovať politici. O tom majú rozhodovať súdy. A to sa na Slovensku deje. Akurát, keď je niekoho nominant v base, právoplatne odsúdený, tak počúvam Roberta Fica, alebo dnes v inej relácii Tibora Gašpara, ktorý hovorí, pozor, po voľbách musíme otvoriť konanie, aby Dušan Kováčik bol prepustený. Viete, toto je ten problém. A preto hovorím, keď krajský súd nejako rozhodne, najvyšší súd nejako rozhodne, keď podá prokurátor sťažnosť, alebo to niekto vstúpi, tak by sme to mali rešpektovať a snažiť sa naozaj merať rovnakým metrom. Lebo to, čo hovorí aj pán Krajniak, aj ďalší je, pozor, policajti, všetko zmanipulované a tu je skupinka, ktorá robí zle všetkým. Dobre, tak na tú moju otázku ste uvedli Rumunsko. OK, budeme ešte pátrať ďalej, že či v takomto množstve sú naozaj bezpečnostné a silové zložky v štáte. Ak sa deje trestná činnosť, tí policajti majú prestať konať, tie súdy majú prestať konať. Ak toto, čo vyšetrujú, je pravda, tak akože chceme to zaviesť pod koberec? To je protiotázka, pán moderátor. Pre mňa protiotázka? Samozrejme, že nie, pán Šeliga. Tak vidíte, v tom sa zhodneme. Ale akú to má súvislosť s tým, na čo som sa vás pýtal? Že či toho naozaj nie je veľa? No a ja vám hovorím, a moja odpoveď bola... Toto všetko udeje. Jedna vec je, dobre, nie je tu štátny prevrat. Povedzme, že s vami súhlasím. Ale povedzme? Nie, ale nie, povedzme, áno. Som ja teraz myslím, vyslovil svoj zhodneme. Osobný názor, čo by som nemal ako novinár. Ale nie je toto aj rozklad štátu v tomto množstve? Ale ak sú tu podozrenia zo závažnej trestnej činnosti, tak majú byť alebo nemajú byť vyšetrené. Vy chcete odo mňa počuť, že takto a takto to bolo. Takto majú byť vyšetrené. Bez obvinení nakoniec, bez toho, obvinenia aby tí ľudia... Pozrite, to nebudem tu, tlačíte ma do toho, aby som bol obhajca niekoho. Ja obhajca niekoho nebudem. Ja vám hovorím, platí trestný poriadok a trestný zákon a o vine a nevine rozhoduje súd. Nie pán Krajniak, nie pán Šeliga a nie ani vy. A toto tu platí. Tu sa nedeje prevrat. Akurát sa deje to, že najmä Robert Fico v momente, ako sa vyšetrovania týkajú jeho nominantov, 3 roky tu vrieska o tom, že tu všetci mu chcú urobiť zle. Púšťa zmanipulované nahrávky, vytrhávajú z kontextu. Však keď sme takí féroví, tak povedzme aj vy, pán Krajniak, vrátane tohto. Prečo to tí chlapi nemajú v celom rozsahu už dané? Prečo nemajú prístup k všetkým tým nahrávkam? Veď ide o nich. Toto je nepripustné, o čom ste hovorili. No. Ale prečo to tak nemajú? To nikoho zrazu netrápi. Hovoríte ako advokát. Ja som vás chcel k tomu dostať, aby ste môžem sa to nevyjadrovali stále. Môžem sa dostať k reči? Lebo niekedy je to dosť obsažné. Pán Krajniak, ak dovolíte, môžete samozrejme reagovať, ale moja otázka, aby sme ešte stihli. Pán Vladimír Pčolinský v Sme rodina má nejakú funkciu, je členom strany? Pán Pčolinský nikdy nebol členom strany, ale je to môj priateľ, ktorého poznám takmer 30 rokov. Ale to menuje tam silne zastúpené. Má tam brata, má tam manželku. Áno, ale konkrétne Vladimír Pčolinský nebol nikdy členom strany, nechcel sa zapájať do stranickej politiky, vždy sa venoval skôr bezpečnostným otázkam, to znamená, toto bola taká parketa, v ktorej sa cíti dobre. Ja by som chcel na záver povedať, aby tá pozícia Sme rodina bola úplne jasná. Nikto nemôže byť nedotknuteľný. Ani bývalí predstavitelia polície a tá skupinka, ktorá tu bola za Smeru, ani teraz táto skupinka Čurilovcov a ďalších, nikto nesmie byť nedotknuteľný. A je nepripustné, tak ako sme protestovali, keď sa zametali pod koberec kauzy za tej minulej vlády, tak protestujeme aj za tejto vlády, keď bol rozprášený tým oblúk na inšpekcii, ktorý chcel vyšetriť manipuláciu trestných konaní práve týmito elitnými policajtmi. Ale to vyšetrovanie ďalej pokračuje, pán Krajniak, tam sa nejaký výsledok dozvieme, takisto aj v prípade Čurilovcov. Však to je práve tá sranda, že dvaja z tých vyšetrovateľov boli teraz zadržaní a prepustení bez obvinenia. Áno, to tak som nejak... hovoril viackrát. Áno, len chcem divákom povedať, oni nevedeli, že to sú tí z inšpekcie, ktorí mali v zločineckej skupine s ostatnými konať nezákonne. Asi to až také nebolo. Nedostaneme sa ďalej, pokiaľ tu bude takýto zákon vendety.
Teraz si urobili Čurilovci nejakú zločineckú temnosilovú skupinku. Pán Fico na tlačovkách rozpráva o pani prezidentke Odorovi a neviem komu ďalším, čo sú zločinecká skupinka. To sa budeme po každých voľbách pozerať iba na to, ako si tieto skupinky vybavujú medzi sebou účty? Alebo budeme prísne dbať na dodržiavanie zákona a byť férovi v tom, že OK, keď chceš niekoho z niečoho podozrievať, alebo si myslíš, že robí zle, tak to najskôr musíš dokázať. To nemôže byť tak, že najskôr ho fúknem do väzby, vypalím mu obvinenie, zbavím sa ho a potom, ako hovoril Karl von Schwarzenberg, ten ešte žijúci teraz, posledný, nejdchý vsetnout, pak soudit. No, tak to predsa nemôže fungovať. To samozrejme právny všetci vieme, pán Šeliga nebude súhlasiť a budeme už končiť. Nech sa páči, máte posledné slovo. Buď na Slovensku bude robiť policajt policajta, prokurátor prokurátora a sudcu sudca, alebo to budú robiť politici. A v tomto prípade, žiaľ Bohu, sa to deje tak, že aj pán Krajniak tu dnes vydával niektoré veci za fakty. Robert Fico niektoré veci vydáva za fakty. A ja hovorím, aj vy ste, že niektoré veci dneska vydávali za fakty. Nech to vyšetrí súd. Nie, ja som nikto nepovedal, či niekto vinný alebo nevinný. Ale povedal a nepovedal ste, som povedal som ešte jednu vec, že to má rozhodnúť súd. No. Však to vieme, pán redaktor, že niektoré tie nahrávky tým, že boli pustené a že neboli sprístupnené tým obvineným. Ale to je tvrdenie pána Kubinu. Nie, to je aj pustené a to priznala alebo potom aj prokuratúra, že sa tam stala chyba. To povedala generálna prokuratúra. Takže to je fakt. Ale tá pointa je, nechajme tých policajtov, nech robia svoju robotu a neblúznime tu o štátnom prevrate. A súhlasím s tom, nech tu je aj nejaký záver, že takisto. Žiadna vendeta. Tu sa má postupovať na základe pravidel, ktoré sú v demokratickom a právnom štáte. Ale keď sa to týka niekoho nominantov, tak v takom prípade sa tu nemá blúzniť o štátnom prevrate a hovoriť o tom, že ideme rozpúšťať špecializovaný trestný súd, úrad špeciálnej prokuratúry alebo najnovšie dávať nejaký typ trestnoprávnej imunity. Tak ako policajti za pána Fica sa snažili robiť politiku a ovplyvňovať politiku nezákonným spôsobom, obávam sa, že aj súčasný pán policajný prezident mal robiť policajta a nie sa zapájať do politiky, nie byť politicky aktívny a ovplyvňovať volebnú kampaň. Dobre, toto sme si už páni povedali. Ďalej sa už dnes žiaľ nedostaneme. Bude mi cťou, ak budete opäť našimi hostiami v niektoré z ďalších relácií Téma dňa. Príjemný večer. Pekný večer. Pekný večer, ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas pri ďalšom vydaní relácie Téma dňa. Uvidíme sa opäť zajtra. Dovidenia.